Ježiš, to sa nevypočítal. Dobre, tam je tak ten problém, ja neviem kto, počkaj. Ty si kto? Ty si Peter. Nie, ja Šimon. Už nás vieš rozpoznať. Hej, Peter. Žem! Stále idem. Stále počkaj. No, počkaj. Denis, vyslovene tu z druhej strany, cez neostaneš. Ostanem. Na mi zdochla siačka, to pôjde. Počkaj, takto. Go! Dobre. Počkajte, to je čas plánu, aby Petr nemohol prejsť. Sekundu. To je žurák. Billy je free! Auto. Už aj nech sa akcelerovať. A Denis, poď, nastup. Prosím ťa. Hoj si auto. No tak máš aj komiast, tak Petra zavolám. Wow. Hopin. Fuck you. To trafilo! What? Bé. To trafilo? What? Hopin. Fuck you. Ja som 360. Na Petra som povedal, tak na Petra. Asi je nasratý, vieš čo, ja si takto odbicyklujem preč. Ja som alt-tabnutý, ty kok. Nič sa ti nestalo, samozrejme. Hľadám, že v ktorej... Nie, to nie je no. Proste dve muchy. To sa nie je mucha. Tak komáre sme. Tam nie. Ani tu. A kde môžem byť? Ani tu. Tam môžeš, tam aj pôjdeš. Tam môžeš. Au. Tak až ma stále bije. Kuj to. To je Šimon obec. Dobre. Ja idem do Riti, chodte. No, takto. Vy to tam užite, ja idem preč. Ako sa tam vrátim? What? Počkaj, Denis, počkaj. Denis, daj mi sekundu. Počkaj, ja sa nastavím, Denis, pusti ma. Ja, počkaj. Ale si spájať motorky. Neviem, čo tam máš. Čiže on uhne, lebo skapeš. Ja, skapať nie. Čím bližšie. Idem, robot! Teraz. Šimon, asi viem, čo sa stane, ale dobre, no. Nie, ty nevieš. Skús vyskočí pri tom, možno nespadneš. Počkaj, potrebujem zastaviť. Tam chceš byť, či kde? Nefunguje správa. Dobre. Ty sa ideš, čo robíš? Veď si to načasuje. Šimon je mysterious force, to nemôžeš pochopiť. Dobre, kam ideš? Tak 3, 4. Letíš? Na bicykli? What the fuck? Dobre. Peter, I give you haircuts. What do you say? Au. Zober si tak svoje motorke. Nasadni. Ja som to nebol. Au, Nasadni. my back, au. Dobre, Šimon, nechce môj dar. You pissed off the heat-seeking missile, bro. Počkaj ešte Petra? Nie, dobre, nie, počkaj. Nie, počkaj, ja som dal omylom. Pohode, nepríjmam to. Počkaj, Peter, pomôž mi troška, ja som zaseknutý. Potrebujem ťa zabiť. Počkaj, Peter, trošku mi pomôž. Ďakujem. Už aj písička do mňa idú. Precision sniperka, precision rifle. Fuck, what the fuck? I'm on the roof. You're on the edge. Chili? Alright. Oh. Peter, poď sem. Čiže, fakt ideme do policajti, ale kde ma víc? Kde ma víc, Denis? Skoč na toto, ako predtým, čo som ti ukazoval. Fuck, policajti.
Ja som mal tak super nastavené. No to už zmizlo, už nič. Jaké červené, nikdy to nie. Lebo si slepý. Nikde to nie. Nevidím tu nikoho, žiadnym smerom, okrem tohto, ktorý je v metri. Ja, nefunguje to. Počkaj, ty to nevieš. Vždy to fucking duel. Poďme na Denisa. Čo som ja spravil? Poďme Si utopiť mokrý. auto. Hej, si príliš hot, bo bereš všetky hot ladies, musíme ťa ochadiť. Dajte mi pokoj. Chill out, Denis, chill out. Chill out. Drink some water. Denis, nie si hydratovaný, napíš sa. Dajte mi pokoj. Ja sa neviem ani pohnúť. Dobre, viem. Napíš sa, Denis. Napíš sa. To múka mi fakt vadí, guys. Stop. Ja nemôžem ani rovno. Si alergický na vodu. Denis, podaj Fuck you, ja idem. Počkaj za sekundu. Kde? Nikde. Pre moje dobro nikde. Ja si vybuchol. How? Počkaj, kto po mne strela? Neviem. Ty? Čo mal ty? Čo? Čo ono potichu? Dostane môj headshot. Možno. Možno. Ja sa točím do kolečka, len tá siačka po mňa ide niekde, kde by nemala ísť. Však povedal nezna... Easy. Počkaj, Šimon, stoj. Daj tú lopatku, čo máš dole, úplne tak dole. Chceme ťa otestovať. Počkaj. Dobre. Ja to sa dým žiariť nevidím, ale nejak to pôjde. Počkaj. Vyhni ma, pomaličky, ale vyhni ma. Ideme. Garbajna, no! Škoda. Takto. Šimon, vieš ma zdvihnúť? Nie, vyskúšaj, počkaj. Poď, you can do it. Go, Peter, Šimon. taká otázka. Vieš ma to oportovať k sebe? Nie. A však máš formulu, to ti stačí, nie? Ja viem, len ja si chcem odvolať aj... Ja čo... Cool, Rockstar. Ktorí vytvorili týchto charakterov také, že yes. Namiesto aby sme vytvorili jeden dobrý charakter, máme dvoch, ktorí sú obidva okalní. We did it. Just look like you itching to shoot someone but don't know how to flick the safety. Yeah, try to look like you got a head injury and you failed the LSPD psych test. You know, you're a little slow. Prečo lietame? Typek lietá proste, nechápem ho, dobre je. Just flash Prečo your To som ťa nevidel, Okay, ale ja Rockstar som is a videl. small indie company. Part 8 octillion. Never get my money. Nejaký celkom dosť odolný sú na damage umri. Ešte. No je viacej dobré veci. Oni vás zbrane! No jasne, že máš zbraň. Jeff Bezos, brother, what the fuck, yo? I will never pay for a Prime subscription! Vieš, že toto Drafter je dosť dobré auto, také pekné auto. Myslím, že je dolný. Police are after me. Takže ak normálne auto je opica a Humveečko military je gorila, tak to je nosorožec, no. Oči! Žijem. We ride. Ale nič som nevidel, čo sa stalo. Iba že sa nejak potočili. No tak, ak to je menej, tak to bude ešte tragédia.
Get the fuck out of my way! Ja som NPCčko. Out of my way, Počkaj, hážete len granát. Teraz reálne vybuchnem, vieš, ak budem kričať. Dobre, vidím, že nemusím kričať, dobre. Aha, blesk práve teraz je Teraz bol taký blesk, že som skoro, to bol flashbang. A mne to išlo rovno z okna do oka. Našťastie ja som... Toto. Až teraz som počul zvuk DM. Aha, no tak ja som to mal dosť bližšie ten blesk. DM to je hlučný. No áno, preto ja som sa zastavil s rozprávaním. To je celkom cool, že teraz tak normálne odberanie zvuku DM. I'm gonna stop you! Ok. Au. Dobre, tak ja si neprvom. Ako som povedal, ja si neprvom motorku a nie tu spraviť znova. Hey, you know, I don't know what you're gonna do downstairs, neviem čo. Prečo na mňa trúbi nezámy typek a ja ťa zdravím. Si veľmi chcem menej, ale fuck you. Ja som sa zatrobil, ja som hodil mínu, dávaj I'm pozor. gonna stop you! Čo robí tam tá mína? Ja som sa snažil varovať. What the fuck is bro doing? I'll bring it to you. I'll get back to it then. Bro, what the fuck? Polsko je to diskriminované. To je karma. What the fuck, on sa levituje? Terrorbite, my beloved. Oh! Troška som sa poletel. Kde je ten debil tentokrát?
túto hru tak neznášam, holy. Čo tu robí ten kokot? Ale... Konečne! Kam ideš? Čo sa deje? Čo? What the fuck? Konečne! Kam ideš? Čo sa deje? Čo? What the fuck? Vernon! Čo robí? Kam ide? Kde ideš? Dobre. So dead. Vieš čo, ja by som skúsil niečo iné, vieš čo, správame, nepoďme tým tunelom, ja chcem niečo vyskúšať. Takže Peter, naposledy si tiež sa niečo vyskúšal nové, že nie je ten tunel a dopadlo to tak strašne. Čo je? Čo je O? Nič. Len to dám pozor. Okej, prečo to je zámok, keď tam... Neviem sa na to, že odhalený, že teraz nás strelajú tak 15 ľudia, ale nie, musíme... Nie, pohode, musíme si nikoho tam nie vidíš. My tu nie sme. Na to, že nosím asi tak 50 kg zlata, tak celkom rýchle idem. Ja neviem, jak tak sa rýchlo... Ja neviem, prečo teraz som úplne naspidovaný, bro. Usain Bolt! Atletický kód. Degenerate, ja som videl, že okej, menu auta a na hore je, že topless, akože nemá vrcha. Ja som to si kokot predstavil, že what the fuck, nahé auto? Musím sa ísť vyliečiť. Ja aj také veľa aut si chcem kúpiť, ale potrebujem 25 miliónov. Dobre, čo som bol v mape, ja som nevedel, čo sa stalo, že som bol v mape. What the fuck? To vodou, ktorú tam majú. Nie, toto auto driftuje. Dívaj, rýchlejšie. Jej, choď kilometr. Počkaj, to nechce, aby som šiel cez vodu, že nie? Dobre, máš šťastie. Moje auto by sa mohlo prestať točiť ako Beyblade a actually chodiť ako auto, ďakujem. Ja si trojím selfie, zatiaľ či tam umieraš od nervov. Co mňa vyhodil? Nekam idem. Au, kameňa. Oj. Letím. Au. Au, dobra. Som vyšiel von z budu a prečo vidím, jak tam narazíš a flipneš svoje veľmi. Okay. In the link in the description below. Thank you everybody so much for watching, and obviously this is only version 0.4 of the game, so there's going to be a lot of updates to it. I can't wait to see it. Thank you, and as always, I will see you in the next video. Bye-bye! What the fuck is going on? Čumína, neviem, čo je čumína, ale veríte. Nie, to Porsche chcem skenovať. To Porsche chcem skenovať. Hra, please! Hra! To Porsche chcem skenovať. Ďakujem. Tak, jak sa voláš? Aj Impala Reze. Oni sú... Myslím si, že jedno z tých pomalších, no. O! Tu sa mi teleportoval. I have hacks, bro. I am hacking. I am the hack man. Ty sa mi teleportuješ nejakou do vodu. Idem po
schodoch, neviem, o čom rozprávaš. Ja tiež. A čau. Neúspešne ješ po schodoch. Ja ti to nečakám. Kamo, máme normálne červené na tvojej hlave a nič. Neviem, jak sa vydá, že mailej do žina. Trafilo? Ja neviem. Aha. Logo. Všim, keby si videl, jak sa to... Že keď ideš na záchod, tak to je jediný krát, keď nemáš shitty connection. Ja prídem zo záchoda, som šikanovaný, to čo je? A vítaj v mojom svete. Jak v tvojom živote si to nešikanoval? Ale ja som šikanoval. Ten si to ešte priznáš s radosťou. Však áno, lebo je 1 500 000. Fakt, netrafil som. Som nevedel, že ten strom má taký veľký hitbox, čurák malý. Komrad! Teba. Bean Boys Incorporated. Tá 8 viacej vypadá. Peter, vytiahni revolver. Daj. Kde si? Ja som stačil F-ka a opäť idem neskôr, ma vyhodí bot. Je dole. Jak som zomrel? Teda, nie som. Než, prečo sme nahnutí dopredu? Moj bí, ja nie som Dneska šofer. ty si veľký bičes. You cannot shoot. Bro, po mne prídu policajti aj ty, nemôžete po mne strieľať. Jak si ma nezabil, ja? Nemôžete po mne Prečo, že strieľať. rifle no scope easy. Bro. Kde je tvoj evidence? Videl som, jak si ju prebíjal. Čo? Nie. O čom rozprávaš? Nie, Tom Connors, nebudem byť pomáhať do piči, kotoriti. Čak tu to strelím. Kde to doletí? Ja neviem. Spýtaj Šimon. Tam si niekde. Fuck, počkaj, on príde! Tu má... Keď ten kompat grenade došiel, tak dogshit. Ale vieš kedy ho pridali s bikerami. A máš ho od začiatku hry viac menej. Fuck. Žijem, bro. Berek na tebo! Bro, what the fuck? Jak si to prežil? Secret outfit, No nikdy ma neuvidíš, mám kamufláž. Počkaj, ja si dám, počkaj. Nestrelaj ma. Ceasefire. Ceasefire. Dobre, môžeme. Počkaj, čo máš, chcem to vidieť, počkaj. Ceasefire, čo, si ten Yeti? A No. Počkaj, Berek, to mám. A presne toto isté auto ma zrazilo predtým. Nie, počkaj, no čo? A to je Dennis! Dobre, to bolo. There's something inside you. Dobre, vieš čo, ja si idem vytúniť to auto povedať, sa troška pomeniť. Ďakujem. Rád som pomohol. Bro, ja som si akorát zavolal. Hej, to je blbé. Hej, Šimon. Nevíš, kde si? Ja ho slide, to sa ešte vytvára. Ne, on sa podľa nás znova schová, aby sme ho vieš neotrali. Čo je? Ja som na dovolenke. Nemám na dovolenke. Brá. Nedá sa drive-by s týmto stun gunou. Keby by sa dalo robiť drive-by do Ja stun som gun. na single player. Au. Dá. Čo si spravil s mojim pizzabojom? Neviem, ja som... Zachraň moju pizzu, no, leave it.
Zachraňte pizza boja. Dobre, už som išiel automát. Nepoď pizza boj. Pizza boj, jak si to... Nie, počkaj, toto som nechcel otvoriť. Au. Počkaj. Ešte. Ešte, Šimon, zapareš. Ešte. Nie, ja vypadám von. Dávaj, mount. I'm free. Neviem ani otvoriť interaction, neviem, poviem, či strácam životy. Nestrácaš. Ideme. Ideme na adventure. We are on the trip. No, tak to asi nič. Ja by som im pomohol, oni sú seknutí. Poviem, my sme respectable officers, my pomáhame komunite. Počkajte. Nie, na druhú stranu. Takto. Na druhú stranu. Takto. Fucking shitboxe. Vieš čo, ja si idem na jednu partičku Blackjacku. Ideme Blackjack? No, Blackjack. Ja sa bojám. Tak nemám, poradne, sotva viem, jak sa hrá, ideme. Ani ja neviem, jak sa hrá Blackjack. A povedz Blackjack. Jak si ho vytočil? Jak ja? Jakže znie ty kokos. Ja som... Nedopadol si, počkaj, vyskúšam to znova. Poď sem podem. Počkaj, skúsim tajko. Som nevylečal, som chcel skontrolovať, aby to bolo pekné, ale som tak vysoko nevylečal. Hey baby. Hey baby girl. Počkaj toto. To máš blbé. Ty nie... Ty si mi zasekal na to pičura. Taký čurák, máme WhatsApp, 4 boys in the WhatsApp car. The up car. Dobre. Počkaj, ja ich všetky vyhodím, vehicle preferences a... Tak on je moder. Run. Ale nie, ale všetky zabije si! Run! Akože si ma všimli, ale ako nezabil som ťa, takže tak. Hej, Peter, vygulený. I'm chilling. Ja sa schovávam. Keď sa pozrieš na svoju ľavú bok, tak sa stíš. Dobre, utekol som im. Talentovaný. Počkaj, idem po schodoch. A ty si proste levitoval na sekundu. Po schodoch. Poznávam po schodie. Ups, som chcel. Počkaj, ja nechcem mu modifikovať. Ja som hodnul to preč armor. Fuck, RIP 30 000. Exit vehicle, počkaj. Kam ideš dnes? To je z tej látky, čo sa používajú, one na podlahu. Nie, ja si to zvolil. Kam ide? Kde? What the fuck is going on? Čo robíš, Denis? Ja neviem, čo on to robí. No! Ty chceš len gambliť a zabíjať one štetky, teda ľahké ženy. Hej, to je na neskôr, alright? Leave me alone.
Ako? Nemá aspoň vystúpiť do prdele, ako to piče. Jak dostal? Aj by bude policajti, kámo, ja som držím človeka, nikto po mne nejde. Kde je ten balej? Čurák, pekný čurák si. On rýchlo akceleruje. On aj top speed nemá, ne? Vysoký. Aj keď boostuješ. To predbehne ho veľa aut, ktoré ani nepotrebujú takéto veci. Ide do kasína. Nie, neodvolaj to je v pohode, ale len nech toto. Len nech vyjde von z auta rýchle. On ide do garáže, on ide do garáže. Hajzel. A ja idem do garáže. Počkaj! Neuvidím náhodou v garáži te... Nevojdem do garáže. Neuvidím na... Žiješ? Hej Denis, nechceš ho najdarš? Ne. A pum! A ty si tam bol práve. Jeden život máš. Už ma nestrieľa, lebo už vážne umrem. Black Jackets plus. Pozeráš škok. Ja... Real boy je suspect, začal utekať. Suspect idem do rám. Suspect ukradol auto. Idem. Ký? No ne, on to stojí vedľa auta, čo robí? No tak mám zapnúť sireny, alebo... Rýchle, to potrebujem. Tam je tliska jak čurák. Ešte raz. It's not an emergency yet. Kde je? Tuto je. Oh my god, tam Vincent. Počkaj, tak to zablokujeme. Pane ste... máte charges of tomfoolery. Počkaj, on je tiež policajt! Jo! Friend! Počkaj, a máte ja chcem lajknúť. My sme sa chránili na život. Stál s nožíkom. Niekto mohol omylom zakopnúť. Jeho pesť bola zatvorená, čo vieš, možno niekoho soldriť. Dobre, kde je ten typek? Tu je. A toto je ten... Kde to je? Ja nevieš. Dobre, počkaj, už sa nevidie. Počkaj, dobre, ja som si myslel, že sme zabili jeden druhého. Poď. Ideme. Je typek prestal s tým letadlom, alebo čo robí? Jo, ukáž, jak to hlavne vyzerá. To, neviem, čo to som asi ešte nevidel. No, to som ešte nevidel. Human raid. To je iné. Hello there. Elegantné. Teda... Ja, Denis? Ja som si očo myslel. Hej, si som myslel. Kámo, vždycky, keď som pred tvojou garážou a máš tam auto, tak si myslíš, že ešte idem vybuchnúť. Kámo, ty si to menis. Šimon ma traumatizoval, okej. Dobre, ale ja sa ani Šimon dosledne nemám vo svojom mene Š. Akurát tak S, ale tak nemá to tam tú čiarku. Dobre, Denis. Ej! Práve sme utekli z väzenia. 2000 for good behavior. Počkej, ty si dostal, no ne, 2000-ku? Áno. Však to je ale tak, ktorý dostávaš vždycky. To vždycky dostávaš do good behavior, ak dostane nič dostných hráčov personal weapons. Ja som zabil. A toto som zabil. Jak vystúpil z tých dverí? The fuck? To si aj ty videl? Áno, videl, ja som... To si do mňa robíš srandu. Ja to môžem nedať túto hru, kamaráde. Toto je najlepšia hra, ktorú som kedy v živote videl. Normálne, Minecraft je lepší.
Dobre, áno, gardo, takže neviete. Čakám. Najlepšie party, ktoré som kedy v živote zažil a party som v živote nezažil. Ja som aj fascinovaný týmto NPCčkami. Aj Peter. Dobre. Tak som zvedavý, ako to bude interaktovať s boostom, alright, daj mi sekundu. Pekná stena. Stupid. Peter, poletiš na mesiac. Počkaj. Tak Poď, retardovaný. poď. Zas štvrtého! Zväčšíš problém. Počkaj, ja to vyrieším, všetci kľud! To je jeden. Everyone calm down, calm down. Tedy som si myslel, len nepomáš tomuto. Počkaj, ja to vyrieším. Guys, musíte byť všetci v kľude. Ježiši. Ide nac. Proste nejde. Disnus. Ale prečo proste vymazali nac? Prečo to dali ako bannuté slovo? Ja to nechápem. Ahoj. Pozdrav aj pre mňa. Nie, už odišli. Ja... To jak som dokázal zaseknúť helikoptéru? Kamoško, ty... Fuck! To je lepšia vodka. How the fuck did Ja you sa neviem do that? dostať von. A nie, okej, uvolnil som sa, fú. Dobre. Fuck, a teraz tu stripujem, ono. Strip dance, ono. Jak to, že v finále už mám, hej. Nastúpíš, alebo akože budeš sa tam obzerať ty opice? Nie sa. A ty nevíš. Ideme na to. Wow, prečo som išiel tak hore? Ahoj. Drive by. Drive. Toto je jak to video footage of T-59 tank. Drive by. To sa aj nelokol. Mom, get the camera! No scope! Dobre. Počkaj, spravím no-scope 360-ku. Trafil! Ináč on je tak, že kempia rovno za nami, Šimon. Nevieš ich buchnúť tou turetou? Na random auto. Gratulujem. Bože, to je taký kus hovna. Bojuj Černobok. Šimon, prestaň. Ja ho hladkám. Prestaň. Dobre. Fuck. Čo robíš? To je ťažké, Šimon. Keď ja som otočený, to troška väčší impact, Šimon. It was at this moment that he knew. He fucked up. Peter? Peter? Ja som myslel, že bude nesmyšľný. Andreas Jet. GTA San Andreas Jet. GTA San Andreas Jetpack je lepší. Asi áno. Ešte dáš Rocketman a už ho má. Oh my god, si pomalý, Šimon. Smrdlá vajco si. Šimon! Už ma nikdy nechtíš. Definitívne není tak 40 krát rýchle. Šimon, ja som to zasekol. Tak je zasekol. Poď sa pozrieť asi. Počkaj, utekám nové.
Idem. Fuck! Snažím sa, že nájsť, nevidím. No! Orbital Strike. Orbital Strike, to je relka mám. Dobre, ja by som... Sejnem. To sejnem. To sejnem. Sejval som. Ty si išiel čo za mnou? Nie. Kaj? Počkej, ako to je? Tak to čistí cestu pre mňa. Dobre. Typik! Ja som keby zbozidol, prepač. Ja za chvíľku zomrem. To to spravilo? Nedajte ten typek, ktorého som omylom odpálil. O nie, he's back. Testujem antivýbušnosť. Fakt, netrafil som. No počkaj, ja ti pomôžem. Idem! Žijem. Počkaj, idem ho podpaliť. Tešia robiť. Go, my man! Zor! Go! Počkaj, má nápad. Počkaj, to zapali? Ja viem! Yes! Zabava pokračuje. Au! Zabava skončila. Nie, oni mi čakali mi vozidlo, ty debil. Čo po mne strelajú? What the hell I have been Šimon, doing? ideme pre moje vozidlo. Dobre, hopím. Stop, please. Ale čak, Felix, we are doing anything. No. Nie. Nie. Ty si práve do mňa narazil a nič sa mi nestalo. Neviem. A počkaj, ja mám kamaráda. Let's go, friend acquired. Friend A teraz acquired. za tvoje strelať. Bro. Ja je úplne... Oh. Vidím to. A ja si idem po kamaráta. Ideme adoptovať ľudí. My sú takí dobrí rodičia. To je jediná vec, Peter, v čom sme dobrí. Pane, stojte! Môj priateľ vás chce adoptovať. Nie. Dobre, ja som práve videl, ako policajti prešli normálne cez stenu. Pohode. Môžu. Môžem skočil do vody. Som skočil do vody? Aha. Môžeš aj ty. Nie. Nie, fuck my menser. Bojuj! Oh fuck. No. Okej. Odišiel asi, Keď neviem kde. kúkneš policii na to sprave, tak im odpadnú obidve dvere. Šimon, stand jump! Stand jump! Ja som ťa videl, jak si začal sa buku. Ja, že mi za chvíľku vybuchne helikoptér. I don't give a fuck, choď za ním.
Vieš, že vybuchne, mne sa zničí. Chyťo. Kamoško, nechce ísť hore. Nechce ísť hore. Počkaj, dobieham ho. Nie, fuck. No. What the fuck, ty stíočka? To si skryho objavil. Nie, dobre som počul. Tak vieš, každý musí niekedy vymeniť tohoto gunnera. No. Ide ďalej. Pozri sa spredu na license plate. Najsilnejšie license plate, najsilnejšie auto. Will run. Ja som zle. Vidíš, ale dobre to otáča. To je jediná vec, v čom je dobre to dá. A čo mám teraz spraviť? Dobrý, teba dám. Áno. Šimon, vystup von a ukáž na auto. Mhm. Maybe he will get it. Huh? O! Au! No, he's running away. Get him! Believe, Shimon! Believe, Shimon! Believe, Shimon! You have to believe, Shimon! Dobre, vyťahni baseball bat. Nie, či mám. Tak čo najbližšie čo máš k tomu? On ti zobral auto. Pôjde. Čo tu robí ten Aubit? Get him! Áno, nahodil nám ho dole! Get him! Au. On padol tiež! Get him! Go, True go, get him! Yeah, what the fuck? Aj. Petr, he got alien. He got abducted. Pre experimenty. Prečo ja ho nevidím? A však on tam sedí. A až teraz ho vidím, bol dosť neviditeľný pre mňa. Ideme. Alien Abduction, ideme ho študovať. Prečo som dostal word brotherly love? What the fuck? The Frog. Radšej si máš kamufláž. Nevidí, oni ma nebudú vidieť. Kamufláž ma to. Si chceš do toho tak stratneš. Alright, kdo carry to je? On to nedobehne, máme vo Vigilantu. Volá sa to, že Hunter. A že ty budeš strieľať ho. Čo povieš? Taký originálny nápad mám. Môžeme. Taký, aby sme to vyriešili rýchlo. Kamoško, prechádzajú ma ľudia. Ahoj Peter.